Guard in garden. Okay. X. Aha. Okay. Now this looks funny. It's a dome. Dobre, X-kom skáčeš, v podstate sa to ovláda takisto ako tie predtým. X-kom skáčeš, štvorcom kopeš, alebo teda biješ a dvíhaš objekty týmto. Áno, nie, ešte tým dole. Toto, tým väčším, no. No už si dvihla objekt, teraz ma s tým zbí štvorcom. Áno. Pozeraj. Úplne nová hra. Áno. Sa Berserk ani nenaplňa. Jerry wins! Okay, we're just learning to play. Musí zobrať nejaký objekt a 20 minút. Čo mám nejakú super silu, alebo čo to je? Vidíš? Jerry wins! Player 2 wins the game. Dobre. Ja tak bola to sranda. Ale musíme vyhrať nejaké postavy, zatiaľ máme len Tomáš Jerryho. Dobre, koho chceš? Ty si už vybrala Toma vlastne. Tak dobre. Nejaký ďalší level, mami. Skús šípko pohybať, či ti to pôjde. No. Catching in the kitchen máme ešte. Toto. No, musíš si ich asi odomknúť. Shiny Tom. Ovládanie. Á, už mi ide. Pozri, jak sa tam hýbu. Ale dajú sa tu tiež lámať veci. Rozbíjať. Ale je to celé také nešikovnejšie. Jak tá
tam bežia. Nie, mama mi to chytila. Ty vole. Zober ten valček a daj mi. Nedalo sa. Blue Tom wins. Okay. It's not easy, but beginnings are never easy. Ja. Choď zobrať rančinu. No a hodí do mňa štvorcom. No skoro. A tiež tam horí sporák. Áno. Aký otvorený šuplík. Dá sa zavrieť? Aj sa podobne raduje. Dobre.